Ahojte, srdečne vás vítam na mojom kanáli Vášeň pre parfémy, pri mojom ďalšom videu. Dneska moje vlasy nesedia tak, ako som chcela, ale dúfam, že mi to prepáčite. Niekedy sú také dni. Takže dúfam, že sa vám to video i tak bude páčiť. Dneskajšie video je na tému rarity, alebo parfémové rarity z mojej zbierky. Vlastne sú to parfémy, ktoré sa už nevyrábajú, alebo ktoré boli limitovaná edícia a vlastne tiež už sa nevyrábajú. Niekedy ich ešte dostanete na eBay, ale za nehorázne ceny, takže predstavím vám dneska moje obľúbené rarity z mojej zbierky. A začneme hneď prvou. Prvý parfém je od firmy Valentino a má názov Donna Rosa Verde. Je to krásny parfém s čajom, veľmi svieži, citrusový, trochu kvetinový a má trošku zelené podtóny. Podobá sa na Nishane, keď poznáte Nishan, firmu Nishan, Wulong Cha. Si myslím, že hlavnou vonnou zložkou v tomto parféme je vlastne čaj a je to maté čaj. A obsahuje ešte aj zelenú rúžu a magnóliu, zázvor, bergamot. Ale hovorím, je to super parfém na leto. Bohužiaľ, samozrejme sa už nevyrába, ale ako alternatívu sa môžete pozrieť na parfém od firmy Nishan Wulong Cha. Takže bol to parfém od Valentino Donna Rosa Verde. Ďalší svieži parfém na leto, super na leto, bola to aj, myslím, že letná edícia, je od Calvin Klein a má názov CK1 Summer Days. Je to naozaj taký veľmi svieži, skunkvát, potom obsahuje tiež zázvor, metu, ľadový čaj, potom sorbet toile, to je nejaká syntetická vonná zložka a vetiver. Takže naozaj veľmi ľahký, svieži a škoda, že ho už nevyrábajú, lebo naozaj bola to jedinečná svieža vôňa. A bol to parfém od Calvin Klein, CK1 a Summer Days. Môj obľúbený parfém, ktorý sa už bohužiaľ nevyrába, bol to parfém na každý deň a bol to parfém od Jil Sander Pure Woman, ktorý voňal naozaj čisto, jemne, krásne a obsahoval biele pyžmo a alpskú fialku, santálové drevo, jasmín, ambru a naozaj nádherný. Veľmi, veľmi čistý a veľmi jemný, ale to pyžmo nebolo také, niekedy zvykne byť pyžmo tak trošku, mať trošku animaliky, ale toto je naozaj nádherné. Čistý, jemný, trošku pudrovitý aj. A to bol parfém od Jil Sander a Pure Woman. Ďalší parfém, ktorý sa už bohužiaľ nevyrába, je od Maison Margiela zo série Repliky a má názov Lipstick On. A to je krásna vôňa. Obsahuje heliotrop a bergamot a neroli. Je to vlastne pudrovitá, sladká a trochu kvetinová vôňa. A mne pripomína aj takú vôňu, ako by ste voňali rúž na pery, ako by ste si privoňali rúžu na pery a trošku aj tak voskovito. Ale naozaj nádherná, jedinačná vôňa, ktorú ste ešte nevoňali. A bol to parfém od Maison Margiela Lipstick On. Ďalší parfém a nádherný gurmán, ktorý sa už bohužiaľ nevyrába, je od firmy Guerlain z exkluzívnej línie a má názov Tonka Imperial. Samozrejme je to nádherná vôňa s tonkou fazuľkou, sladká, gurmánska a trochu korenistá. Obsahuje tonkú fazuľku, tabák, jasmín, píniové drevo, cédrové drevo, mandľu, ktorú tam nádherne cítite. A taktiež hovorím tonkú fazuľku. A tá tonká fazuľka v spojení s mandľou mi pripomína trochu marcipán. Takže nádherná vôňa, bohužiaľ už sa nevyrába. Na fľaštičke je ešte Eiffelovka a moje meno. Takže
bolo to na pamiatku a som rada, že ho ešte vlastním, lebo je to jedinečná vôňa. Takže ešte raz. Guerlain a Tonka Imperial. Ďalší parfém, práve pozerám, že tu mám 3 parfémy od firmy Guerlain, ale Guerlain mám rada, tak preto. Je parfém tiež vlastne od firmy Guerlain a má názov Mon Pression Nectar. Neviem, či som to dobre vyslovila, to je jedno. A vlastne je to nádherný parfém s kvetom pomaranča. S kvetom pomaranča obsahuje ešte horkú mandu, petit grain, jasmín, vanilku, biele pyžmo, santálové drevo, gujakové drevo a kadidlo, ale je to vlastne, ale kadidlo nie ako z kostola zase, áno. Vlastne naozaj iba tak trošku v pozadí a je to trochu sladká, kvetinová a pudrovitá vôňa a vlastne nádherne zladená a veľmi, veľmi jemná. Vlastne nič tam nejako neprevyšuje, proste je to všetko taká, ako by som povedala, nádherne zladená kompozícia, homogénna kompozícia, nádherná vôňa. Ale bohužiaľ už ju nedostanete. A bola to vôňa od firmy Guerlain a má názov Mon Pression Nectar. Takže takto. Ďalší parfém je od firmy Acqua di Parma a má názov Cipresso di Toscana. A je to nádherná vôňa, tiež na leto. Obsahuje anís, pomaranč, elemiživicu, potom levandulu, petit grain, šalviu, jedlu, balzamovú a ešte ihličie borovice. Mne to pripomína ako také sušené, alebo ihličie, na ktoré svieti slnko a cítite tú vôňu. Vlastne tá vôňa sa keď na to svieti slnko, vyparuje a vlastne to je presne to. Takže trošku aj je to také chladivé, pripomína vám to ihličnatý les trochu. A ako hovorím, je to super na leto a bohužiaľ, ale už ho nevyrábajú, takže robím vám tu chuťky a už tieto parfémy nevyrábajú, ale chcela som iba spomenúť, že existoval tento parfém. Možno ho ešte niekdy dostanete, ale hovorím, neviem za akú cenu. A je to Acqua di Parma a má názov Cipresso di Toscana. Ďalší letný parfém, bolo to z letnej edície od Jil Sander a bol to parfém Jil Sander Sun. Je to z roku 2020. A to bola naozaj nádherná letná vôňa, ktorá obsahovala kokosovú vodu, grapefruit, tiare, kvet pomaranča, pyžmo, pačuli. Naozaj nádherná, jemná, svieža, trochu kvetinová a hovorím ľahká, transparentná vôňa a veľmi, veľmi príjemná. Naozaj veľmi príjemná. Škoda, že už ju nevyrábajú, ale ak by som ju ešte niekde dostala, určite si kúpim plnú fľaštičku. Vidíte, koľko z toho už chýba. A je to parfém od Jil Sander, letná edícia Sun z roku 2020. Ďalší parfém bola limitovaná edícia, existuje z toho iba 4000 kusov a je to dokonca extrait de parfum a je to parfém od Roberto Ugolini Mazzocco. Pre mňa je to aj unisex parfém. Má to dobre to strieka. A obsahuje to limetku, citrón, mandarinku, čiže veľmi svieži, kvet pomaranča, jasmín, pyžmo, vanilku, cédrové drevo, vzácne drevá a taktiež pačuli. Je to citrusová, krémovitá, svieža a má štipku sladkosti v sebe, ale ako hovorím ešte stále tak, že ju môžu nosiť aj muži. A táto nádherná vôňa sa volá Roberto Ugolini a má názov Marzocco. A môžu ju nosiť i muži. I keď má takýto fialový zamat na sebe, ale môžu ju nosiť i muži. A posledný parfém zás od značky Guerlain a má názov
Shalimar Melissim Iris. A je to limitovaná edícia, pretože každý rok, samozrejme, mnohí z vás poznajú ten klasický šalimár, ale tento šalimár je iný, je to limitovaná edícia, pretože každý rok vychádza nový. Raz bol s vanilkou, raz bol s tonkou, fazulkou, potom ja mám predposledný, ktorý bol s kosacom a tohto roku bol s jasmínom. A ako som povedala, na budúci rok bude zas iná edícia. A tým, že to je limitovaná edícia, samozrejme ho už nedostanete. A obsahuje bourbon, vanilku, kosatec, ako som hovorila, biele pyžmo, bergamot a rúžu. Je to sladká vôňa, pudrovitá, pretože obsahuje ten kosatec, dáva stále takú má vlastne taký pudrovitý charakter. Trochu orientálna, pretože šalimár má takú orientálnu DNA. Všetky z tejto série šalimár majú takú orientálnu DNA. A trochu kvetinová, samozrejme. Takže ak budete mať možnosť na tieto, môžete sa pozrieť na ďalšiu limitovanú edíciu od firmy Guerlain a táto má názov Shalimar Melissim Iris.